Igora Škultétyho, prvého slovenského sudcu, ktorého obžalovali z korupcie, opäť rieši špecializovaný trestný súd. V jeho veci pritom koná už po tretíkrát. Okrem toho v korupčnej kauze bratislavského sudcu padli už 3 rozsudky a o pár dní si vypočujeme ďalší. Skutok sudcu sa mal stať v roku 2002. Úrad špeciálnej prokuratúry prípad prevzal až v roku 2008. V septembri tohto istého roka začal aj proces na špecializovanom trestnom súde. Sudca v tejto trestnej veci rozhodol dvakrát, raz v roku 2009 a druhýkrát v roku 2011. V tejto 10-ročnej kauze bez právoplatného verdiktu ako prvý Škultétyho odsúdil Malacký súd. Následne ho špecializovaný trestný súd raz odsúdil a raz oslobodil. Pre nekonečné odvolania rozsudky preveroval odvolací súd. Ten všetky zrušil, dokonca aj ten posledný, oslobodzujúci. Posledný verdikt do nevinne obžalovaného sudcu napadol prokurátor a najvyšší súd mu dal za pravdu. Najvyšší súd nezistil dôvod na zamietnutie odvolania, preskúmal zákonnosť a odôvodnenosť napadnutého výroku rozsudku a zistil, že odvolanie prokurátora je dôvodné. Senát sa podľa najvyššieho súdu nevysporiadal so všetkými okolnostiami významnými pre rozhodnutie. Zarážajúce je však to, že najvyšší súd zrušil odsudzujúci aj oslobodzujúci verdikt. V súlade s trestným poriadkom má odvolací súd vždy právo preskúmať celý napadnutý rozsudok a vrátiť vec späť na prejednanie. U sudcu Igora Škultétyho sa toto deje už niekoľko rokov. Medzi tým sudca už začal nanovo súdiť. Podľa obžaloby pritom požadoval 100 000 úplatok. Nakoniec mal prevziať 70 000 korún od vysokoškolského učiteľa práva Jozefa Králika. Na oplatku mal zmierniť trest jeho synovi za lúpežné prepadnutie. Séria odvolávačiek v tejto afére zrejme ešte nekončí. Je možné, že nastane situácia, na základe ktorej aj bude možné podať v tejto veci ešte opravný prostriedok, ale tiež je možné, že nie. Záleží od samotného rozhodnutia. Na poslednom pojednávaní 4. procesu v tejto veci sudca už ukončil dokazovanie. Najbližšie sú na pláne záverečné reči a 27. júla by mal padnúť 4. rozsudok. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia JOJ.